Jo, takže čaute ľudia mojho nového videa. Dneska som tu z Networku XI a s Jožkom. Hráme 99 dní v lese. Serus. Už sme to trocha začali hrať. Je to moje prvé video, takže trocha som to dofailil na začiatku. No ale čo dneska máme v pláne? Dať aspoň takých 150? Napríklad. Pozrieť sa, čo je v novom update. Našiel som sviečku. Dobre, to ju potom dáš tomu. Vieš, kam ešte jeden. Môžeš robiť triko. Neviem, vážne neviem. Kamo, prosím, nech mi tu spadne gucek, please. Please. Neveríš, čo som našiel som to tu. Lekáreň, našiel som lekáreň. Kamo, ale nie, to je vecko, sorry. Jasné, teraz tu je toľko dobrých vecí a ja tu... Kamo, tu je si koľko železa. Dobre, mám budexku. Prestaň, vlk. Počkaj, našiel som kovadlinu, chlapci. Aj... Dobre. Našiel som nič. Nemocnica, bandáž. Po mne idú 3 vlci, ale našiel som bandáž. Kamo, po mne idú 5 vlci, ako nič nechcem hovoriť, ale... Tak. Dobre. Let's go, 6 vlci po mne idú, chlapci. Mám sa dobre. Yes, let's go, bombíny, guziny. Hej, pesne. Potrebujem teraz nájsť vlka. A nie. A tu je jeden. Počúvajte, ja mám alfa wolfpelt. Kamo, môže ísť prečo po mne ide alfa vlk? Prečo? Lebo ťa nenavidí. Kamo, jasne, koľko ešte vlkov Kamo, po mne koľko ide vlkov? Neviem, aj po mne išlo tak 7. Po mne ide, že raz. Dobre, už nejde skoro. A môj pes sa zabugoval reálne. Potrebujem nájsť vlka. For fun. Kamo, čom tu je toľko reálne... Dobre, no nič. Našiel som lietadlo, ale už nestiam. Dobre, idem naspäť na bejsku, neviem, jak vy. Ja nie. Ja idem ešte. Jak nie? To bol rozkaz. Poď. Za tebou. Brat, do neho, brat. Bum. Môj Jasne, good boy dáva na easy. Vlk. Tak, potrebujem steak jeden. Dobre, to bolo jednoduchšie, ak som čakal. Kámo, nám za chvíľu dojde oheň. Neviem. Takže tam musím dať veľký barel. Komu? Tak. Vieš, čo sa stalo? Išiel som k Usove, môj pes do mňa buchol a ma to odpalilo do vesmíru. Kamo, tí psi sú strašne bugnutí, oni všetko, čo sa dotknú, odpalia do vesmíru. Počuj, zober saplingy a skús robiť saplingový bariéru. Saplingovú bariéru? Ja je akože takto myslíš? Je. Jak tie stromy, jak ty si mal na videu. Dobre, tu som to trocha vynechal. Dobre. Ja saplingy... Ale zrobíš? Všade tu sú saplingy, vieš. Idem vylútiť tie zlaté česky. A čo s tými očiami tu? Že nemôžem zobrať, alebo na to potrebujem taký item? S tými očami asi nič, ale mňa otravuje najviac to, že nám ide strašne rýchlo dole oheň. Však lebo... Tie psi to dali Hydni ma. Hej, ja neviem, či to moji psi, ale proste... Môj pes umrel, môj bratranec ma... Ty si mi zabil psa? Dobre, tak teba... Poď sem. Nie, môj pes. Mne tu zabili psa. Bratranec. Môj bratranec. Dobre, teraz nemôžem mať žiadneho psa, idem vyzabíjať všetkých vlkov, čo sú tu. No, každý je na vine. Moji nie. Ja hovorím, že ty máš psa, ty nemáš vlka. Kámo, to je úplne taký veľký dom. Ale môj bad boy je, chápeš, je tiež tak, kde v inej dimenzii, chápeš, on tu proste není. Nezabili bratranca. Dobre, do čitu B pre bratranca. Poprosím. Aj môj pes je dead, Tak do čitu dajte P pre psov. Prosím, ďakujem. Keď to urobíte, tak budem viac aktivnejší vo videách. Lebo ešte veľa aktivity, asi môžem byť psi, predstavte. Kámo, koľko sa plingol? Kámo, to sa to úplne buguje. Uj, please, give me food, please. Kámo, počkaj, koľko ide tým vlkom? Ja viem. Do nich! Tak, dobre. To je mesa.
Dobre. Bro. Nie! Kamo. Dobre, poďme to urobiť. Pomoc! Čo je? Kusaj. Nechcem. Nie sú tam žiadne kultisti. Sú tam kultisti. Ja ich nevidím. Čakaj, dáme snipe. Fortnite. Bum. Snipe. Kde? Headka. Tu je. Hap. Bum. Revolverky. Som ich chcel? Tak, ďalší dole. Coiny poberiem. Dobre, poď rýchlo postajkovať linu. Ja som hladný, takže rýchlo. Tu je jedna. Však hovorím. Kamo! Jak si ma posilnil? Kamo? Tu máš zabugované asi. Kde je ten rebrík? Tu je. Tu mala byť aj česká. Ja som hungry. Čo ja viem. Tu nie je nič? Čo je? Čo to je? Rifleka, bratu. Nerob mi. Angry Wolf. Šemek sa ze... Pomoc! Čo mi urobíš? Čo mi urobíš? Ja mám baterku. Ktorú som tu postavil? Kamo, sa skoro posre na vlastnej bariére. Dobre, toto si nechám. Polievku. Plievku. Yes, plievku. Žnienku. Dobre. Druhú plievkovač mi daj. Kde tu je? Tak. Ideme na to. Či až potom to majú ísť na nás. Porejde. Pod za mnou, na výpravu, pod za mnou. Čakaj, zoberiem si berisky. Tak. Goldiak. Čo si dostal? Oil barrel. A ja čo dostanem? Goodex. Teda tú najlepšiu. Čum. Nice, a ja mám najlepšiu, ale poď teraz na strom. Počkaj. No, tak týmto by som asi video ukončil. Kamo, reálne mňa dal medveď a aj môjho psa. Už vidím, jak Jožko odchádza, vidím z okna. Pomoc, kamo. Po mne ide tak tesne ten vlk. Kamo, ale chápeš, po mne išiel medveď a on ťa naháňa reálne všade. Dobre. Áno, srnka, prečo nie? Ale umri. Umri! Yes, môžem behať. Dobre, čo mi mám dať? Spírku mi daj. Rifleka, poď. Poď mi. Super, netrafím sa. Pomoc? Dobre, ja som v kute. Hej, dobre. Tak ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, nezabudnite mi dať odber, dajte odber na kanál Poet. A toto bolo odo mňa všetko. Tak sa majte. A čau.